Čaute, to je Johnny Maneska a vítam vás pri ďalšom videu. Toto video je zase z Minecraftu. V minulom diele, len tak pre pripomenutie, sme si spravili takýto ironový meč. V minulom diele sme toho moc nestihli. Ako tak pozerám. Sme si tak maximálne spravili túto na plošinu, to je všetko. V tomto diele by som chcel túto na plošinku dorobiť a chcel by som sa vydať do tej púšte. Alebo kašlem na plošinku, jedlo mám. Tak poďme do púšte. Počkať, ktorým to je smerom. Tamtým. Počkajte, si zapnem stopky. Dobre, môžeme ísť. Takže tu na týmto smerom by mala byť púšť. Áno. Poďme cez toto tu na jazero. Hej, krávičko, ahoj, moja. Chcete sa so mnou byť? Chceš to? Chceš sa so mnou byť? Chceš sa byť? Ovečky. Dobre, vás si tu nechám, potom si spravím ovčiu farmu. Áno, toto som presne chcel. Ne, ja som stratil sekeru. Takže v minulom diele sme zomreli pod našim domom. Hlinu vyhádžem a idem si nakopať drevo. Pretože v minulom diele sme zomreli pod našim domom a nezobral som sekeru. Neviem prečo. No, tak, asi tak. Tak si tu trocha naťažíme tohto dreva. Tak. Spravíme si crafting table. Tak, to si ho plesneme. Neviem, prečo som ho rovno pod ten strom, ale to nevadí. Kameň máme nejaký. Tak, no, dobre. Dobre. Tak, crafting table si rozbijem. Dobre, a nejaké značky by som si tu nemohol zanechávať. Takže hlina. Nie. Tak. Aby som sa nestratil pre istotu. No bež. Jaskyňa. Či to je iba také nejaké jazierko? Asi hej. No, už sme na tých pláňach. Tak. Najlepšie je si spraviť nejaký dom v džungli, pretože tu vidíte, tam náš dom je. Tu si takto rovno prejdeme, tu máme pláňa a hneď za tým pláňami je to tak. Púšť. Tak, ďalšiu značku si sem dáme. Tu máme plno sliepok. Takže hladný určite nebudeme. Tu je jedna jaskyňa. Aspoň by to je to jaskyňa a do ktorej sa teraz ideme pozrieť. No. Asi či idú. Áno, uhlie, toto som potreboval. Na torčky. Bajeň. Vidíte, že je to dosť veľká jaskyňa. A teraz psi húkajú. Ty, kde to mohli ísť? Ja si zvyknem dávať. Aha! To je ten môj crafting. Tu sa potom vyjde vonku. Tu som si vyťažil mega veľa uhlia. Hej, tu sa ide potom vonku. Takže to nič moc nie je jaskyňa. Lebo tu som už bol.
Takže tu na už som bol. Tam je náš dom. Ideme sa pozrieť ďalej. Slipka! Čau! Ideš sa byť? Poď sa byť. Poď. Ješ. Neviem, či sa to oplatilo, to jedno kuracie mäso zjesť na také, no tak málo, aj to nevadí. A to už začína púšť. Aha. Jim. Ó, áno, toto som presne hľadal. Áno. Toto. Áno. Tu vodu si tam nechám, tak sa najľahšie dostanem von. Ideme si to naťažiť uhlie. A najlepšie, veľmi vám ďakujem za 10 odberateľov. Tu máme iron. Kde som to skončil? Ja, že vám ďakujem za 10 odberateľov. Ja viem, že to nie je moc veľké číslo, ale mňa to aj tak teší. A dúfam, že raz budeme taký veľký, ako je Gogomon.sk. Nie, Gogomon TV. To veľmi dúfam. Ďalšia jaskyňa. Som rád, že sa mi tento malý YouTube rozrastá. Ja viem, teraz není moc dobrá doba na Minecraft, ale to nevadí. Torče. To je veľká jaskyňa. Tak to na Odin. No poď chlapec, no poď, nemám žiadny armor, ale to nevadí. Ja som predsa bič. Nie bič ako bič, ale bojovník tak. Nahrávame 6 minút. To znamená, že máme ešte 4 hodiny. Dneska by som tu chcel ostať v tejto tu na ravíne. A potom v budúcom dieli tiež. A už potom sa zase vrátime do nášho domu. Díky, aspoň si mi trocha vykopal. Toto by som tu vôbec neobjavil. On si tu spravíme ešte nejaký armor. A tam sú zombíci. Vidíte ich? Tam. Obrnený. To nič, potom sa tam pozriem. Teraz idem... Aha, tam je vonok. Teraz sa idem tu nahore. Aha. Dia sanbe sagmady. Chlapec nemal ani tú najmenšiu šancu. Ne? Aké sme úrovni? Nope. F3, kde si chlapec? Tak poď sa byť, poď, ideš. Poď. Ne, on ma zabije.
Ne, no máš šťastie. Ty kokso. Zvuk veľkej jaskyne. Ja nechcem moc ísť od toho, kde sme začínali. Tu máme torč. Koľko máme? 18. Teda je dosť dobré. Oho. Ťažíme si tu na ešte trocha uhlia. Tak. Dobre, no. Tak, ale ja myslím, že sa to už pomaličky rozlúčime. Mám jak sa volá. Neviem, ako sa volá. Ten krokodil. Nie, neviem, jak sa volá. Dobre, to je jedno. Proste vidíte, že mám tam ten čip v krku. Čip v tom chrbáte. Dobre, jak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like. Pokiaľ nie, tak nie. A vidíme sa na budúce. Čaute. Ešte som vám zabudol povedať, že s čím nahrávam z Adobe Catcher. To už ste mohli vidieť, počuť aj v minulom dieli. Dobre, a teraz sa už rozlúčime, tak BUM!